Opustené ostrovy sú fascinujúce, no ešte viac tie, na ktorých je vidieť stopy života. V rámci Vestmanových ostrovov na južnej časti Islandu je najväčším ostrov, ktorý sa píši aj jednou kuriozitou – LA Day. Ešte pred asi 300 rokmi ho obývalo 5 rodín. V 30. rokoch minulého storočia však ostrov opustil aj posledný obyvateľ. V súčasnosti je na ňom postavený len jeden jediný dom. Otázka, kto ho postavil a aký má skutočný účel, ostáva zodpovedaná len z istej časti. Jednou z teórií je to, že dom si nechal na ostrove postaviť neznámy miliardár. Dom mu mal slúžiť ako skrýša pri potenciálnej zombie apokalypse či globálnej epidémii. Ďalšia populárna teória hovorí o tom, že na ostrove občasne prebývajú náboženskí cestovatelia. Písalo sa aj o tom, že ostrov vlastní islandská speváčka Björk. Dom si mala postaviť pre prípad, že bude potrebovať uniknúť od sveta showbiznisu. Pri Islande sú však dva ostrovy s rovnakým názvom. Speváčka mala mať záujem o ten druhý. Objavili sa dokonca aj také teórie, že dom v podstate neexistuje a je to len očný klam. Najreálnejšou je však tá, že slúži ako nocľah pre poľovníkov, ktorí chodia do okolia ostrova strieľať druh vtáka známy ako mníšik. Lov týchto vtákov nie je nelegálny a za jednu skupinovú organizovanú poľovačku sa platí približne 5000 eur. Na ojedinelý ostrov sa môžete vybrať aj vy. Rôzne cestovné a zážitkové agentúry naň ponúkajú jednodňové výlety. Dobrodružná je aj preprava. Ostrov je veľmi ťažko dostupný. Kvôli poveternostným podmienkam je nevyhnutný šikovný a obratný čln, respektíve malý vrtuľník. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like a odber. A nezabudnite, buďte smart, buďte interesantní.